Dobre. Prvá noc na farme po niekoľkých dlhých dňoch spania na tvrdom dreve, kedy som mal madrac. Takto dobre som sa nevyspal, nepamätám. Úplne najlepšie ráno začal na farme. A bude príhuž. Ale falošný barón. Ja som tak rád, že to tu ľudia už konečne vedia čítať. Podľa mňa vieš čo, lebo... Ja som to videl prvý deň, hneď, keď sme sa došli. Áno, on mi to prvý povedal a odtedy to úplne vidím. Čakal som, keď sa všimnú ostatní. Čakaj na mňa. Ja ťa vychovám, keď ťa rodičia nevychovali. Tak mňa dosť zamrzelo, že Filip povedal, že som mu odnesol iba jedno vedro. A toto, keď nemá človek pokoru, tak ja mu tú pokoru nabijem. A ja som ti totiž dal aj seno pre somárov. Som s tebou bol dvakrát pre vodu, si nevďačný, nevie sa poďakovať. Tak najbližšie si ťa berem do duelu a ja ti ukážem, kde si ty a kde som ja. To som chcel ti povedať. Pekný deň ti prajem. Díky. Čo k tomu povedať? Barón je taký, že... No jaký som... Dneska vidíš, tak si vychovaný alebo nie, no. No nejsi. No, veď uvidíš potom. Taký, že sa tvári, že je ako vychovaný, vďačný všetko, ale potom ti povie také veci, že... A toto je vychovanosť, keď ja ti pomôžem, ráno stanem, ty si bol rozbitý po party a idem ti... A ty si ja som bol v pohode. Ale ty si bol v pohode? No. Ty fialová princezna. Keď už ti niekto pomôže, tak vychovanosť, poviem, že ďakujem. Tak som ti poďakoval. A aj poďakoval. Tak som ti, ja som ti poďakoval. Hej. A tam si čo povedal, že iba jedno vedro. O, jedno vedro, tým princezna Mihalnicová. Zoberiem ten pohár a uvidíš. Ja som to povedal na začiatku farmy, ak som sem došiel a som povedal, to bude falešný, alebo proti môjmu kamarádovi idem po nem. Teraz, keď budem sluha, čo chcem byť aj sluha, rozhodne si berem do duelu Filipa, jednoducho si to nedovolím. A či ho rozbijem alebo nie, ale budem sa snažiť na 110%. Keď si niekto raz neváži ochotu, tak nemáš tu čo hľadať. Tak sa nemusíš ani vyvarovať. Podľa mňa iné pomoc tým, že chcem pomôcť, a iné pomoc tým, že potom neskoro chcem iba povedať, že aký som ja dobrý, aký som ja pomocný a chcem sa zase ukázať pre všetkým, že ja som ten, čo spravil všetko. To ja som tomto pomohol, ja som tam pomohol. No ty si taký proste. Áno, jaký som, no povedz, aký som. Ty si taký, že furt hovorí, že ja som taký, a toto robím. Vy ste dvaja na LSDčku a vám asi hrabe obidvo. Ešte raz aj Alex bol upratať. Ja som povedal iba toľko, že bez tých chalanov, keby tu neboli, tak som nič. Ja som tu sa vyjadril, keď si to nevnímal. Ty blbeček jeden. A so mnou sa takto baviť nebudeš, lebo som s tebou husi nepasol. Ty si vychovaný tak, že mi hovoríš blbeček, hej? Ty si dobre si vychovaný, hej, Maron. A mňa nezaujíma tvoj názor, nechápeš tomu, drž hubu. Nie. So mnou sa takto baviť nebudeš. Budem. No. Raz tu Alex upratala a ty si povedal nie, že ona upratala, ale ja som povedal, Alex nech upracuje. Všetko ty si proste robíš. To ty si už prekľúčaš svoje debilné hlave, kde budeš proste. No, fialové, ty kokos, chod si dať na rúžovo a zober ale si koníka. Ale vieš, že ty ma urážaš, nie ja teba. Čo? Že ty ma urážaš, nie ja teba. Veď áno, veď ja si ťa aj chytím, neboj sa. Tak to si dobre vychovaný, no. No, veď áno, dobre vychovaný, keď ja aspoň sa viem poďakovať, keď mi niekto niečo dá. Ja som nepoďakoval. Aj kokos poďakoval. Ja čo si povedal pred celým Slovenskom? Čo si povedal? Že si mi zavolal jeden kýbl, to bola pravda. Áno, hej, seno, kde si, prečo si nebral seno? Že som s tebou ochotne išiel až dozadu, hej, dám dozadu. A tak som išiel aj Míša, tak som aj Matý pomohol a každý mi to pomáhal. Ale my nesme kamaráti a my nesme rovesníci. Ale všetci mi to pomáhali. Ja som s tebou husi nepasol, chlapče. Nie, je to úplne jedno. No, veď áno. Je to úplne jedno. No, veď áno. Veď áno, lebo ty si feťák a tebe to je úplne jedno. Sýva. Všetci mi to pomáhali, všetkým som poďakoval. Čo ti chýbajú drogy? Chýbajú ti drogy? Kľud. No nie kľud, lebo odbijem aj hore toto. Kľud. No. Chýbajú ti drogy, ty feťačik. Ty si taký slušný, vychovaný chlapec, že? Ježiši Kriste. No to je úplne... Furt niekoho urazujem. Dobre, buď ticho, ty tiež. Si so mnou nebal, za strana. A ty si zaujímavý. Ty si zaujímavý. Zastrana, výborné, barám, super, sa ukázal. Debil. No, ja som sa ukázal. Si jediný, no. Tu jediný si tu falošný, ak sa tu tváriš s každým kamerou a potom sa takto chováš, keď ti to vyhovuje. Áno, dobre. On chce vyzerať dobre, on chce pri každej príležitosti na farme vyzerať dobre. Ide sa píliť a pílim ja, som ani nie som unavený, ale on potrebuje vyzerať, že on je dobre, tak mi zoberie pílu a ide si píliť on. A pri dueli hneď povie, že no to ja som pomáhal aj sluhovi dokonca, vieš, že neviem, nemám rád takých ľudí, čo potrebujú strašne seba vyzdvihovať. A keby som ti iba ruku držal, keby som s tebou išiel za ruku hen tam, tak mi musíš poďakovať, aj tebe poďakujem. Ale nie, že povieš len jedno vedro, čo ja som tvoj pes alebo koň, s kým sa bavíš, sa ťa pýtam. A to ťa prejde smiech, budeš potom kyslý, ak si bol kyslý celý deň. Budeš kyslý a kyslá uhorka. Kedy som bol kyslý, prosím, odkedy som tu. No, veď budeš kyslý, jak sa stretneme von. My sme temperamentní a není to príjemné, keď pred ostatnými a pred celým Slovenskom niekto vyplazuje jazyk a rype do teba celý deň, tak už vybuchneš, vieš. Proste, keby sme boli vonku, tak mu odrežem hlavu za sekundu. Takisto mám nervy ja na neho, lebo jednoducho je to hnusný, provokatívny chlap,
Teda neviem, či sa to dá chlapom nazvať, podľa mňa je to transvestit, ale ty kokos, to, čo tu stvára, tak už ozaj aj na mňa je to moc, lebo dnes som mal fakt nervy mu hodziť do ksichtu tú vodu, ale jednoducho musí sa z tú vodu šetriť, takže on si to rozmyslel. Podľa mňa Zentim už potom si to prehnal s tým feťakom a takéto veci. A myslím si, že to nebolo až tak nutné. Bolo to ale... nutné, lebo on sa stále vyškýra, vieš, a provokuje ťa, tak vtedy, ale neľutujem ani jedno slovo proste. Proste ja som ja... na tvojej strane, podľa mňa už hento už bolo potom cez. Ne, to je jedno, ja ho tak budem učerňovať. Je to feťak. Ja nehovorím, že som si nikdy nedal kokos, ja nehovorím, že som nikdy nič niečo nevyskúšal, ale kokos, nesprávam sa, jak posledný potkan. A čo Filip urobil také zle? Že mu ja povedal jedno vedro a z toho je kauza. Ale mne tak by Filipa ľúto, že zlatý chlapec. Ja vieš čo, ja som prvýkrát zlomil na ním palicu, jak som ho tam videl, ale tu som, jak som zistil, že ak sme už tu... Mizli. Fakt neni. A ja si potom som si uvedomil, že som veľmi dal na prvý dojem. No, vždycky to a potom, jak som ho tu spoznal, ja napríklad s ním dobre vychádzam. Ja s ním nemám problém. On ti pomôže, ty kokos. Nie, nie, on nikdy. Aj či priznal Mišo. Ešte nikdy nepovedal mne. To. Ja fakt, ja prvý Filip povedal nič. Filip, ty hráš Counter-Strike. Ideme von a budeš sa klepať, ty kokos. Dobre. Nesmí sa, neprovokuj ľudí. Barón, tak ktorý ma vybehol s úplne nezmyslom, tak ja sa rád usmievam na neho, tak mu kývam, srdiečko mu ukazujem. Ja to beriem ako srandu, ako ja sa na tom bavím. Ešte aj Kiko sa k nemu pridal, takže teraz sú taká dvojka. A ja mám z toho skôr srandu, no. A oni majú nervy. Smeje sa, rýpe, ty ten mu chytím hlavu a som mu dal také spotky, že tam chrčí. Blbeček, ty transvestit, po... Aspoň, vieš, ti povedal, že dobre, chalani, prehnal som to niečo, ale aj tak, ty ide a... Nech ma si ju zatvoria, tak normálne ho vykastrujem, ty kokos. Blbečka, ty kokos. Chcem vlastne ísť do toho duelu, chcem ho vyhodziť a chcem ich teda rozdeliť našu kráľovnú Fionu a fialového transvestitu. Dôvod na hnev? Nemám poňatia. Monitorujem a vyberám hashtagy. Toxická maskulinita, ego, narcizmus, sebastrednosť, sociopatia. 3, 2, 1, štart! Ale zveli ľava a vykročí pravo. Neviem, babička, prečo musí stále akože uražať, že o čo ti ide. Pome, rýchle, ešte to gondol, stíneme. Záver, 8, 9, 10. Videl si, ako ho provokoval? No. To vážne, Filip, to vážne. No však ja ich mám rád, hlavne Kikinka, to je taký môj obľúbenec. Ja idem preč, lebo... lebo... rozkopem to tu. Taký kus napätý stav stále ja, Kristian, Barón, na seba tak kúkame a zvedavý som, aké to bude prístolo s Alicou. Zachytila som Fifovo prianie. Idem mu ho vyplniť. Alica! Cítite sa tu bezpečne? Povedzte. Ja sa tu cítim fajn. Pre mňa, za mňa nech sa zabíjajú, ale tak ja nebudem robiť súdcu ani políciu. Ja sa cítim bezpečne, mne nikto neubližuje. Nebudem sa vyjadrovať, som povedal. Ja nebudem sa k tomu vyjadrovať, proste je to u mňa už zatvorené a tým to končí. Ja ale neviem, že aký je som problém, lebo ako ja sa na nich smiem, lebo ako, že keď niekomu vadí takáto maličkosť. Počúvajme sem, Fialová kráľovna. Keď my sedíme a prídeš ku nám a začneš sa vysmievať a do ksichtu nám začneš, teraz si došiel dole a si začal zase provokovať. Či to povedala aj Natálka, môže to potvrdiť a povedali ti to aj ďalší, iba rýpeš a už ten pohár začína tiec, vieš. A keď sa rozbije, tak je problém. Ale ja sa ti nevyhražam, že sa to nehraje na chrumkavého. Ale vieš, čo sa stalo dneska? Vy sa kúkate na mňa zvonku, tak sadnem si tam a ty úplne nasrato vyletíš, zvukneš a odídeš. Lebo idem radšej preč, lebo prídeš a rýpeš. Však kontrolu sa nemôžem ani cítiť. Však, ale keď vy sa na mňa pozeráte... Čo, tak... my sme sa rozprávali medzi sebou, on príde a takto pozerá. Toto robí. Ale... Tak toto keby som Prašu ti robil 24-7, tak ty sa čo do toho zapájaš? Ty drž ústa 18-ročná, čo ti môžem byť otcom, ty kokos? A to je knečky, jediné, čo možno naňuž, že má 18 a mohol by si jej vydať celé, dobre. No dobre, vy ste super. Vás treba, no, však dobre. Bička času ako znak hlasu. A nikto sa ti nevyhraža, aby si potom neplakal, že sa ti vyhraža. Ja som nikoho neplakal. Nie, ty plačko, ty kokos. Ty si tu jediný plačko. Pozri, aký si citlivý, ty kokos, to není možno. Provokuje, veď povedz to teraz ty. Ale však ja... Teraz akurát povedať, vidíš, že stačí, že prídeš, sadneš tam a už sú nervózni. Tiež nehovorím, že len sadneš a nič nerobíš, hej, to zase by som klamal. Takže vidíš, ako to rype. Je. Rype. S tými pohľadmi začal Kiko na mňa.
Ale ja som sa na teba kúkol a odvrátil som pohľad. A automaticky si išiel, tak pozriem, kam ide, išiel si zas k nám a sedol si si, takto si si sedol, ani si nekúkol nikde inde. Ale dneska, ešte včera. Teraz. A včera čo si robil? Si sa tu vyplazil a co si sa mi smal do ksichtu. Kamará, toto keby spravíš hocikému inému venku, ti hovorím, že ten ti hneď... Venku s takými ľuďmi, ako ty sa nebavím. To je... No, však to buď rád. Vyhrážky fyzickým násilím sú nepríkladné. Ja hovorím jednoducho len to, čo by spravili druhý. Ty si sem došiel jednoducho len provokovať. Ze strany si z každého po duelu by si chcel len ženský duel furt. Čo si? Ja chcem s tebou duel. No však aj ja chcem s tebou. No tak čo hovoríš na mňa? Však poď do duelu. Však idem s tebou do duelu. No tak čo hovoríš na mňa, sa bojím. Preto chcem byť sluha. A čo hovoríš, sa bojím? Tak chodíš, jak petivá, ty chodíš. Nie, ja sa teším s tebou. Kľud. A nie kľud, ty tiež. Jaj. Ďakujem. Daj ma za sluhu, idem domov. Daj ma za sluhu, ti hovorím, idem domov. Ja idem za sluhu. Daj ma za sluhu, okamžite. Ja idem za sluhu. Nasleduje voľba sluhov. Obidvaja chlapčenská. Farmárka týždňa, zvol sluhov. Jednu ženu a jedného muža. A za sluhu dávam barona, pretože máte to vyspoločný konflikt? Ja opúšťam ho v dueli, ja odchádzam. Dobre. Však ak ma vyhodíš, tak bude... Nie, nevyhodím ťa, ťa nechám vyhrať, aby si bol superstar. To zase je také... Dobre, ty sa do toho nestaraj, dobre. Tak teraz uvidíš, čo si ešte nevidela. Ja nebudem tu, že transvestita sa mi smeje do ksichtu. Že kto? Zmizni ty hnoj, lebo že ty... No, lebo ťa ostriam, ty kokos. Fifo. Ale teraz on mňa skákal. Chod do matky. Doteraz to furt vieš. A hovorí mi transvestita, on. Choď preč odo mňa, ti hovorím. Lebo môže mať aj 3 metry a ti odkusím hlavu. Odkusni, kusni si. Daj si. Ba, fifo. Ale čo, a na čo to vieš? Ja som bol ticho potom, ja som nič nehovoril. A on do mňa skáče teraz. Ale to ako dobrá výchova, že žumpa hovorí. Áno, veď ty si žumpec. Áno, veď tak sa chováš. A za farmára týždňa dávam potom Kika a sluha bude Filip a Juliana. Hej, jak skysnú tento týden, uvidíš. Jak skysnú, hej. Ja si svoje spravím, zvieratá sa budú mať jak v raji. No ty hovoril, že bude variť sračky. Ja som povedal, že ja zaženem všetko. Absolútne nechápem, čo im to vošlo do tých hlav. Je mi z toho normálne zle, grc. Také mám nervy, odrež mi to zo spodku. Ja chcem trest. Máš to pravidla, že nemôžem si popísať Mondor, ja si môžem s ním robiť, čo chcem. A to je korona, že pozor. Hej. Hey. Kvačí, go, and go. Kiko, čo a nemáme tu? Hej. Tam dáš odkusiť, tam. Kedy máme naberať? Ja potrebujem vedieť režim. Lebo tu je Baron reštaurácia, tak chcem vedieť, kedy môžem svojim zákazníkom nabrať. A keďže ja teraz nerozumiem tomu, že čo robíš, keď si včera ma prosil, aby dobre, si išiel za dobre, zásluhu. Dobre, dobre, my sme spolu skončili, nebol ráno som za to, že si dala Natáliu. Mne nejde o mňa. Teraz si poviem, vytačam ťa, preto si ma dá zásluhu. Každú minútu. Poprosím, sadíte si, ja vám donesiem. Je také hnusné hovno, že teba keď Slováci uvidia, tak sa pogrcajú všetci, ako zapne televíziu. No. Máš, čo mi povedz, prečo nakladá jemu vácej a sluhom povedala, že sa im neujde? Pre... A je v poradečku, že si nič nerobil, absolútne. A je v poradečku, že ona nič nerobila. A ja som nič nerobil. Tu máš na to toto a toto, tieto potraviny. To je všetko, som nikdy nepodal, že neurobím. Takže ty si nevedela, že budeme hladní, áno? Tento štena, to bude... Zasraná kúra. Kto bude jesť a kto nie? Detegujem pohyb na perimetri. Auto, terénne, muž, náhlavné súpravy, vysielačky, štáb. Prišli vykonať núdzový protokol. Idete pre mňa? Dobre, môžem si zobrať veci? Hej, môžem? Dobre. Keď odchádzal, tak som proste musela takto robiť, že čo tam je, lebo čo nechcel. Bo ostatní sa neosmiela, tak mi to bolo blbo, ale fakt mi išlo takto ustať. Bolo také z minúty na minútu, došlo auto, zrazu Baron odišiel, ja som išiel na záchod. Vyjdem a už tu nie je, takže také divné, taká úplne iná atmosféra tu je. Nechci sa vyhodiť na tady? My nechceme vyhodiť nikoho. Máš telo jak Rick Pavian. Ale očividne sa to nedá vykomunikovať. Ja. OK. No, raz ste to dali. Som spokojný, ešte sme nemuseli ani ten sprostý strom riešiť. Lebo do tých hován sa pridávajú baktérie, aby urýchli... Pridávajú sa jak? Normálne, umelo, ich tam proste pridáš. No. Pridáš ich tam. Aby urýchlili ten kompostovací proces. No. A tie šťanky to zastavia.
Fifo dokáže udržať emócie pod kontrolou. S udržaním kontroly nad zvieratami je to horšie. Nič sa nedieje. Ešte druhé. Kamoša v druhej klietke. Ja ti pomôžem. Ty to mu nepomôžeš. Nevie, kam ísť. Nechceme mi dať do duelu. Ja sa nebudem robiť za toho duelu, nebojím, ja nechcem ísť do duelu. Ja dneska som tak ležal na posteli a som úplne smutko. Nevadí. Však ale proste ja... Jeeeee! Ale však ja nikam nejdem proste, my sme best friends forever. Nezvládnem to bez toho. Ja by som to tiež nezvládla, keby ťa Kristia pošla domov. Čo? Čo tu vzdycháš? Nie, proste zle som z toho. Čo? Nie, ja som zle. Plačeš? Prečo? Bohanička. Ešte by som panický záchod nemala, ale myslím si, že takto si to predstavil, lebo on neplakal, akože plakal, on proste dýchal zle. Proste prekvapilo ma to, bola som veľmi akože taká, že ježiš, som nevedela aj prečo sa deje a potom som to ako keby pochopila a už som sa ho snažila iba utešiť, lebo bol mi holto trošku. Naučiť štekať, keď šteka celú noc? Nejde. Tak vy spíjí, mám ťa to nevať. To nie je normálne, akože sorry. Poďže, že daj mi návod. Ako mám, daj mi návod. Daj mi návod. Daj, vypni hlonku. K tomu už nemám čo dodať. Čo sa? Danskej onej, každý týždeň. Jej, že bude spať v hore. A my budeme všetci tam pod danskej onej, aby ona si to mohla... Ale Evička, kde chceš to spať, keď ty sa nechceš napríklad? Pozrite, koľko nás tu je veľa, len ja nerozumiem, prečo Evička nechce vieš stále ustúpiť. 8, 2, 7. Vypočítaj, 960 krát 3,14. No čo to ste tam mali? Proste, že som to vypočítal dobre. Chcela som ťa ešte poprosiť, keď toto dorobíš, len vieš, všetci majú strašne veľa roboty. Tak ako vy sa ráno zobudíte, sa umiete, tak takisto aj my musíme s tomu somári komu sa venovať. Od začiatku už musíme vylúčiť tie veci, ktoré by mohli ovplyvňovať jeho prácu. Začíname od spodu, lebo by to svrbelo, ostane stať a už stojí v pohode. On sa za chvíľku voň, lebo mu to robí dobre. Zdvihneme mu kop od hlavy, zdvihnúť a jeden, dva a už tretíkrát a už dáva. Dobre. Chytíme. Dobre. A doniesol som postroj, somár, aby sme mohli riadiť. Vždycky treba chytiť takto, keď začínate, aby niekto bol pri hlave. Poďme vyskúšať môže, koho zaškolíme. Robil som to s Minom a obidva úplne unavení. Ty kokos, ja sa cítim jak ten somár. Pali bol super, naučil nás ako rehnúť somarikov. Look at his hair. Taktiež, že dievčatá nepracujú podľa mňa, proste keď môžu, tak nám pomôžu. Okrem Evičky všetky pomáhajú, hej. Takže Evička proste... Nazral si ma teraz! Boha. Evička, dneska večer neješ, som povedal. Tak, ale bude určite je. Čo sa daj liečiť, more, čo ti dáme aj kontakt. Mňa tu nezaujíma, aby tu bola nejaká psychopatka na hlavu, či nás tu dopícha nožom, ja tu absolútne nebudem. Akože brutál. Stand je. Toho mohlo... A to je tvoj hranček pekný, ja som ti ho malovala. To je môj? Kráva. Napľujem vám do tých hrncov. Môj pohár trpezlivosti pretiekol. Ona sa ti snaží povedať to, že mala by si sa chovať trošku rozumnejšie na to, že máš 18 rokov. Tak. A ty sa nesmej tiež jak Ringla. A ty sa jak chovať, 21 máš a... Mám 22, keď už tak. A riešiš hádky tým, že sa mátiš. Ja hovorím, že keby sa vonku, tak už... Chlope, poď. Keby ja to povedám na moje miste ľude, ktorí by teba stretli venku. Nie, že ja. Ty máš 26 rokov, robíš na internete ze seba, čo si to dzecka 10-ročené žeru, alebo dzecka jej rozumovej úrovni. Ty si to žeru, to, že ty robíš somariny, žereš tam p***ny a nevím čo. Ty sa spamataj, prosím ta, ty buzeran, čistý buzeranci. Tak Filipko náš, o transvestita, to je čistý provokatér a jednoducho, ja nevím, či skúša moju trpezlivosť alebo čo, ale teda ten ma porádne vytáča, no. Slúžka Natália si vybrala do duelu Viktóriu. Nasadeš ma, ak sa na to vykašleš a nebudeš sa snažiť. Iba toľko som chcel. Ďakujem ti krásne za slova tvoje. Hlásenie o počasí. -30 stupňov.
Starý Fívkvo je späť. Povedal som nie! Filip. No, ako vnímaš túto celú situáciu? Podľa mňa sa ani Kiko nevie kontrolovať a myslím, že sa mi vyhražal ešte viacej ako Baron. Áno, a jak? No lakeť a že do neho hodí niečo horšie než pohár. Ja hovorím, keby som ti dal lakeť, tak naležíš na zemi, ty. No, o tom hovorím. Za mňa je úplne super, že Baron je vonku, pretože tu nemal taký človek čo robiť a nechápem, prečo Kristián stále zotrváva, keď jednak ten týždeň nič nerobil a jedine, čo robil, je konflikty na farme. Dokázal som si zmeniť farbu vlasov. Tiež som si mohol zmeniť moje pohlavie. Tak mi povedzte, prečo neviem zmeniť jeho. Čo je ich problém, že on má vlasy? Áno, áno, to že má odfarbené problém? Vlasy, áno, áno. Lebo on tam hovoril, že ty transvestita, čo je divné, lebo všetci žijú na farme, určite s ním bol šťať. Videl si Filipa, ktorý má 2,20 m a takýto hlas, určite nemá malého pišuláka. Možno ale... si práve došiel ale na koreň problému, vieš, že boli spolu šťať a Baron chytil syndrom malého penisu. Ale pozri, jak vyzerá. Nevyzerá toto ako syndrom malého penisu? Pozri sa na to, som tu sám a nikto ma nechápa. A tuto majiteľ veľkého penisu, ktorý je, že ja neviem, čo oni majú proti mne, ale tak sa na nich usmievam. Fakt to má najkrajšie bývanie, tie sliepky. Keby som sliepka, tak som spokojná. Juliana sa pýta, že či stále, že či, kedy budú mať sex s kohutom. Ja som nevedela, že oni môžu mať vajca bez toho, aby mali sex. Baron ich má stále. Ja som nevedela, som myslela, že oni sú proste odsúdené na to furt byť tehotné s ničím. To čo je? Preto si to furt musia mi rozťahovať vagina. Bude rada, že ty nevypúšťaš vajca. No však to hovorím, že nechcela by som byť sliepka. Dobre, čaute. Tak sa držte. V ňom niečo strašne temné driemalo, to bol taký ten chlapec so zapnutou košielkou a potom nájdeš proste svoje deti u neho v pivnici. Ale pozri, tu mu podľa mňa mu doplo. Podľa mňa tu už mu doplo, čo urobil, a lebo urobil hlúposť. Na úvod sme tu mali takú menšiu emotívnu chvíľku, keď sa Fifo bál, že Juliana pôjde do duelu. Že není to veľmi menšia emotívna chvíľka, vedel si, chalana má 2,30 m, približne 130 kg. On má veľké emotívne chvíľky. Dobre, pozri, jak sa na ňu zvalil. Pol litrové slzy. Pozri, on, aj keď sa zloží do úplne najmenšieho klbička, stále je 7-krát väčší ako tá žena, ktorá ho chlácholi. A prečo sa bojíš? Neboj sa? Iš jasno, je, že to budeš tak vážne. Ale ty sa všetko robíš takú srandu. No je, čo je? Ona sa usmiala do kamery! Videli sme to všetci? Videli sme všetci? Ak si niekedy boli na terapii, tak presne takto to prebieha. Toto nemá byť, tak presne... No je, ja som nevedel, že ťa to tak to je najlepšie, dojdeš tam niekde ku terapeutke tejto konkrétne už v budúcnosti, sadíš si, že ja mám problém, že ona ma opustila a ona ťa chytí takto za rameno, no to mi je ľúto, a na sekretárku. Nechceš sa poňukať o prsia? Si sa zbláznila? Pohode. Ani nesmíš dokonca teraz, že mi to nevedí z takto. Čilu. Som sa potreboval asi vyrvať kus. Podľa mňa si dostal panický záchvat. Čiže ja som to šlakala, ale ja nemám panický záchvat. Ja mám také šťastie, že ja som asi úplne fakt zdravá aj psychicky, aj fyzicky. A takéto veci nemávam. Ktorou časťou tejto vety mu pomohla? Dojdeš ku žobrakovi na ulici. Doslova dojdeš ku žobrakovi, čo tam má ten klobúčik, má tam to 1 euro, chudák takto proste, tu mu muchy žerú oko proste, tuto mu červíky vyliezajú, lebo už 7 rokov tam klačí na tom jednom mieste proste, už aj mestský policajt, on chodia okolo neho. A reálne dojdeš, sadne si vedľa neho a poď, kámo, ja som teraz 7 byt som kúpil. Normálne, že také auto, čo teraz ja mám, Ježiš Mária, zlaté kolesa. A ty si chudobný? Ty si tuším chudobný, že? Ja som chudobný, strašne. Ja vôbec. Ja nepočul si, čo som ti hovoril, 7 bytov mám. Ale vidno to na tebe, že si chudobný a aj teda smrdíš trochu, musím povedať. Hej, že mohol by si smrdieť trochu menej. Si síce vonku, ale akože... A ďakujeme vám veľmi pekne za to, že tu s nami trávite čas a buďte na seba dobrí. Čau. Čaute. Čau, kamošk.